Slovensko dnes, bohužiaľ, ja nie som z toho nadšený, platí daň za to, že boli voliči oklamaní v roku 2020 a že do politiky sa dostali malé decká a blázni. A malé decká a blázni dohromady nie sú schopní riadiť krajinu. Preto nehovoríme, že vznikla nejaká kríza. Tá kríza bola od prvého dňa vzniku tejto vládnej koalície. Bolo evidentné, že to nemôže fungovať. A ja to pomenujem inak. Prakticky stojíme pred otázkou, či môže fungovať v Národnej rade nejaká menšina. Ja si myslím, že áno, pretože Sulík neodišiel do opozície. Prosím, neklame slovenskú verejnosť. Sulík má predstavu, že nebude mať zodpovednosť za energetickú krízu, lebo vie, že ju nezvláda, lebo nemá čo verejnosti ponúknuť. Ale súčasne si chce nechať funkcie v parlamente, chce mať štátnych tajomníkov, chce mať nominantov v štátnych podnikoch. Čiže on ako keby iba bude v opozícii formálne, ale v skutočnosti bude súčasťou vládnej koalície. Takže Sulík klame a SAS klame, keď tvrdia, že odišli do opozície. Politicky nemôžete tvrdiť sám o sebe, že ste v opozícii. A potom dostanete otázku, budete hlasovať za odvolanie ministra Mikulca, ktorý je podozrivý zo všetkého možného zlého, čo na svete existuje. A na to odpovedá Sulík, že my nikdy Mikulca odvolávať nebudeme. Nemôžete sa tváriť, že ste v opozícii a príde otázka, že čo urobíte, ak bude hlasovanie o dôvere vlády. Na to odpovedá Sulík, no to nikdy nebude, samozrejme. Preto domnievam sa, že ak Sulík sa bude správať tak, ako avizuje, že urobil barter. Všetko mu zostalo, len odišiel z ministerstva hospodárstva, lebo nevedel, čo má iné ponúknuť verejnosti, okrem tej rady gazdinkám, že keď pečú, tak nech nepečú s otvorenou rúrou. A teraz nežartujem, viete, že to tak naozaj bolo, že to bolo oficiálne odporúčanie ministerstva hospodárstva. Prestaňme byť naivné deti a poslúchať príkazy typu vy Slováci musíte hladovať a mrznúť túto zimu, lebo si to želá Západ, lebo chce zničiť Rusko. Ja nemám v politickom programe mojej strany zničenie ani Ruska, ani Spojených štátov amerických. Ja mám v politickom programe strany Smer sociálna demokracia, silnej sociálno-demokratickej strany. Pán Fico, ak by ste sa dostali do budúcej vlády, znamená to, že sa zmení zahranično-politická orientácia Slovenska? Nič sa nebude meniť. Prvé, čo by som určite urobil, pán redaktor, by bol návrat k myšlienke V4, pretože táto vláda odmieta spoluprácu vo V4. Ja som mal s V4 najlepšie skúsenosti. Uvedomme si, že sa pripravuje zmena pravidiel hlasovania v Európskej únii, kedy chcú zobrať krajinám právo veta. Čo znamená praktické vylúčenie malých krajín, ako je Slovenska, z rozhodovania o vážnych veciach. To je prvé, čo musí krajina zabojovať, aby mala solidné miesto v Európskej únii. Ja som za členstvo Slovenskej republiky v Európskej únii, ale to členstvo musí byť suverénne, musíme mať rovnaké postavenie ako kdokoľvek iný. Rešpektujem členstvo Slovenskej republiky v NATO. Ako som povedal, že bolo porušené medzinárodné právo pri Kryme a je teraz na Ukrajine, tak som bez zaváhania stiahol vojakov z Iraku a povedal som, na tomto ropnom dobrodružstve americkom sa Slovensko nebude zúčastňovať a dal som pokyn na stiahnutie vojakov z Iraku. Nechávam si jednoducho svoje postoje. V prípade Kosova hovorím, nemienime rešpektovať Kosovo ako samostatný štát. A všade tam, kde vidíme porušenie medzinárodného práva... Čiže nemáme zaujímať jednotný postoj a jednotnú komunikáciu Európskej únie smerom k Rusku? My nemáme byť telce. Pán redaktor, prepáčte za výraz. Slovensko je suverénna krajina. Samozrejme, že chceme byť súčasťou nejakého medzinárodného spoločenstva. Dobre, ale prečo keď Veľká Británia, tak tá už dnes nie je v Európskej únii, alebo napríklad Spojené štáty, alebo Nemci, alebo ďalší hovoria, musíme zničiť Rusko, lebo a musíme mrznúť zime. A prečo, čo s tým my máme? Dobre, ale to nám hrozí teraz, pán Fico, energetická kríza. Ale sme si to sami spôsobili. Počkajte, no to je celý problém, že všetci sa nás teraz pýtate, že no dobré, čo by ste robili, ako by ste robili. Najprv si povedzme a priznajme, že sankcie, ktoré boli prijaté proti Rusku, sú nefunkčné, nefungujú a poškodzujú nás, Európsku úniu a najmä malé krajiny. Ale agentúra Bloomberg sa včera vyšla správou a odvolávala sa samozrejme na správu z ruskej vlády, ktorý teda hovorí, že ekonomovia, ruskí ekonomovia varujú pred hlbokými a dlhotrvajúcimi dosahmi západných sankcií na ruskú ekonomiku. Čiže oni to uznávajú, že najbližších 10 rokov teda budú naozaj dosť hlboké krízy. Pane rektor, spýtam sa vás inak, veľmi jednoducho. Zmenili sankcie, ktoré nás neuveriteľne poškodzujú na Slovensku. Postoj Ruska k Ukrajine nejako? Zmenili? O centimeter sa zmenil postoj Ruska z Ukrajine? No tak, ak raz niečo nefunguje, tak to nepoužívam. Na konci dňa sa ale budú musieť posadiť k jednému stolu. Či už Vladimír Putin, Vladimír Zelenský, ale aj veľmoci. Mierové riešenie je jedno. Na toto všetci čakáme.
Ale ak si niekto myslí, že mierové riešenie dosiahneme tak, že budeme valiť ďalšie a ďalšie zbranie na Ukrajinu, evidentne to vyzerá tak, že tu je záujem predlžovať tento vojnový konflikt a nie ho utlmovať. A najmä znovu, nemôžeme, ako keď bol 14. zjazd komunistickej strany Československa, všetci takto zvinujú ruku. Teraz ide ďalší balík sankcií. Veď si to pozrime, čo tam je. Ako to Slovensko poškodí. My už keď sme videli ropu, videli sme plyn. Viete, čo to bude znamenať, ak dôjde náhodou k zastropovaniu cien plynu teraz piatok v Bruseli? Zastavia sa kompletne dodávky plynu. No a čo očakávať? My musíme odpojiť ceny elektriny od cien plynu, to je prvá vec. Druhá vec, musíme veľmi jasne povedať, že trh s energiami v Európe totálne zlyhal. Tu sa ukazuje, že tá zázračná ruka slobodného trhu priniesla obrovské problémy pre mnohé krajiny. Ja som etatista, ja uznávam úlohu štátu. Ja privítam, keď Európska únia príde s návrhmi, ktoré umožnia štátom prijímať silné regulačné opatrenia doma. A možno aj privítam návrhy, a to by som veľmi privítal, keby Európska únia povedala, no tak zdá sa, že tieto sankcie nefungujú, tak sa poďme pozrieť na nejaké iné sankcie. Ak teda za každú cenu chceme tie sankcie voči tej Ruskej federácii viesť. Je to nehovorím ja. Ja nechcem byť v zostave, že iba Fico rozpráva niečo o sankciách. Si zacitujte v televízii, čo hovorí taliansky premiér Salvini ohľadne sankcií, ktoré tvrdí, že sú nefunkčné, poškodzujú Taliansko, poškodzujú ľudí. Ja len chcem, nebuďme telce. Veď to nie je našou úlohou ničiť Ameriku a Rusko. Našou úlohou je chrániť Slovensko a ľudí. Ja keď vidím tie kopy dreva pred tými rodinnými domami a uvedomím si, aká miera plynofikácie Slovenska bola urobená. My sme asi krajina, kde jedna z najväčších mier plynofikácie na svete. Ľudia majú prístup ku všetkému. A čo teraz? Buď sa to vypne, lebo na to nebudú mať peniaze. Horšie bude, keď nebude plyn. To, že bude vysoká cena, bude obrovský problém pre ľudí, ale to smer nespôsobil. To treba sa týchto chlapcov a dievčat pýtať, ktorí ako takí barani zahlasovali za všetko.